začate ľudia. Takže hrá z mobile nejakú chujovinu. Tá chujovina je hokej, možno sa všelijaké jazyky, z toho český, slovenský tam nebol. Skoro si stiahol tú dohodu, že ja mám významné, že môžem NH24, ale ďalší pre tých ľudí, ktoré napríklad majú na konzolu a chcú si zahrať hokej, sú to aj zimné hry, môžeš si vybrať. Som skúšal, preto aby som mal. Nejak sa napríklad hrá tak, ale až bude to teraz veľmi moc zle pre mňa, pretože mám zlomenú ruku, tak moc dobre to asi nebude, takže teraz budú videa také, že budem hrať na mobile hry a budem skúšať a budem ich hodnotiť, ako dopadli. Napríklad budú Minecraft, fejkové, NH24 alebo také fejkové, budú hoci také videá. Potom budú také už iba. Ja rozdával český tým, keď som v Čechách, aj keď sú Slovák, bo som z Čechov. Mám zlomenú pravú ruku, správak, takže je to plná nevýhoda. Ideme hrať proti Norom. Hrám to na najťažšie občasnosti, kde si tu vybrať 3 obťažnosti: amatér, podprofesionál a profesionál. Sú to offside, všetky sú voľne a je to trošku vymakané dáčom. Tiež nastaviť kameru, ako by ste chceli vidieť. Za brankára by sa nedá hrať, sa mi zdá. Môžete vytvoriť vlastný tým ako NHK24, tam začnete vlastný tým. Vlastného hráča si neviete vytvoriť, ale viete si tu vylepšiť vlastnú halu. Viete tu postaviť všetko, čo potrebujete na vlastný tým. Lekárňa, také všetko potrebné na to. To je jedno, tu idete v najnižšej lige, potom tie nižšia a tak ďalej. Viete si to hrať aj za Montreal, takých české týmy to nie sú, takže poďte sa to aj biť. Nebudem sa biť, pretože ma bolí ruka, takže nie sú to reálni hráči, na ktorí tu sú možno aj sa, alebo možno asi 2 hráčov v Slovensku, som si pozeral. Tam majú prezývky, ako niekedy boli, mali niektorí hráči na Slovensku, ktorí hrali. Takže a to len pomenili mená, aby to nebolo, že presné mená. Ktorú som ste vám ponúkal ako prvú, ako hokejovú. Ktorá sa volá Hockey All Stars 24. Je staršia verzia, ktorá je takisto podobná, len tam máte iba halu, lepšie sedadla také. Ani napríklad lekárna také, keď to polepšiť. Tak je toho viac už. Tu už akože viac vymakanejšieho trochu. Staršiu verziu som mal ešte ako malý, pamätám si to. Ešte v roku 2008 som to mal. Hráme 2-1. Zachariáš, nepoznám českých hráčov, vieš, tam má dojsť Českom Paštrňák a Nečas a už potom nemá dojsť, ešte nemá dojsť. Už len Nečas a Pospíšil, nie som si istý. Nemôžem zabiť, potom mám ručičku. Hrám to z jednu ruku a potom mám voľný palec. Na pravej ruke ten jediný vydrží. S tým palcom práve čakám a vystrelenie na bodíček a také. To vyzerá, že som dal medzi betóny. Poďme sa. Keď budete dať go, môžete si pozrieť všelijakej kamery, z akých uhlov aj spoza brány, môžete si to pozrieť ako chcete.
Český národný tým vyhráva 3-1 proti Norom. Bum, ešte som vystrelil na čo? 10 strel majú Češi, to je najlepší. Trošku pozdržujeme hru. Som zrovna nechcel spraviť, ale bodíček trošku dáme. Ono keby to som rád, by to možno pekný gol. Sa furt chcú byť do rice, nebýte sa furt. Nebudete sa byť, ja vám to zakažem. Ak to bude 4-1 na 2 brankára, podľa mňa on bude 3-1, tak o 2 brankára. Dobre, Český národ dá ďalší gol, to 4-1, takže není šance, že bude 2 brankára. Maximálne, že by dali on jeden gol ešte. No, vyhral tento zápas 4-1. Ak to ide takto ako Slavia. Raz tak. No, oni mali brankára na záchrany strany. A hádajte čo? Reklamy. To by to len tak čakal. Áno, reklamy tu bývajú. Teda, že by sa to mohlo hrať aj bez Wi-Fi. Ja mám vypnúť zapatu. Najväčší dežo. Dáme si to tak? Nedáme. Češi vyhrať proti Švédsku vo štvrťfinále. V reálnosti to tak nebude. V reálnosti vychádza, že Češi budú hrať proti Nemcom alebo proti Slovákom, aj keď ešte akože ak budú vyhrať proti Amerike, tak oni prví, ale musíme získať jeden bod proti Švédom. Budeme dúfať, že Lotyši prehrajú, Amerika nás zachráni. A ak sme boli za štvrtý, tam hrali buď proti Kanade, alebo Čechám. Aj keď boli tretí Kanada, alebo Češi ľudí, to sa potom rozhodne. Pozajtra som v zápase. Napali na bránu, to je čo sa má robiť. NHL24 nenatáčam, pretože ešte nemám. Mám iba 20 kde nie sú majstra sveta. 24 si neviem kedy kúpim, asi už neviem, nebudem na to čo vydá. Za sveta neviem tačať, pretože hádajte čo ruka. Piatok idem na kontrolu s rukou, takže tedy by som ešte možno stihol ísť kúpiť prosím z oblečenia a potom by som išiel nechcel kúpiť tak, čo nie? Aj to no. Ohľadať mám opravený, kúpil som na baterku. Sa strieľa ako nemali aj proti neviem komu. Stav je 0-0. Nemôžeme ich nechať do strany. Nemôžeme ich nechať vystreliť na našu bránu. Teraz výborný vrát. Vrát, či tam sa nechať gól. Neviem, čo tam malo byť. Keep manéver. No dobre rozohrávať. Tá veľká chyba z Slovákov. Čechov a ďalšia strela. Slováci to dávajú iba preč. A teraz im to zobrať a vystrať nejak. A to sa aj podarilo Čechom. A ešte strelajú pekne. Švédsky brankár nestihol zaklaknúť a chytiť ten puk. Aspoň medzi betóny. A je tu ďalší gol. Češi teraz zabojovali a je vidno, že budú hrať o medaile. Ak
Švedi nedajú gól. Švedi téma nahodí na brankára. A pekná šanca pre... A nahádzame na brankára. A ešte strela. Máme pekný strel, 10 a znova 10 strel, takže... Čechom sa veľmi dobre darí. Aj na týchto ročných majstrovstvách sveta v reálnosti. Mohla byť ďalšia dobrá šanca. Niečo, netrafil som. Sladkosti dá prvý gol na náhody. A to sme prehrali, ale aspoň máme to jedno. A potom sme vyhrávali. 2-1 potom odvoj brankára. A čo? Posrali to Slováci. Môžete hrať, môžete ovládať hráča vy, alebo aj automaticky to vie. Viete si to aj tuto nastaviť. Ovládanie je zjednodušené. Čo vám pomáha s pohybom, vaše máte automatické pohybovanie. Aj obrane, máte automatický šprint. Štandardné, už máte automatický šprint a manuálne presne také obrane. Tak už musíte ovládať viac, to je všetko, už musíte ovládať aj vy aj šprint. A som to na to pokročilé, lenže ručička je ručička, no. Takže čas na toto teraz. Teda nemôžeme dať do strely. Aby nevystihli, môžeme nechať dať strelu. A teraz výborne to zobral puk a pekne to dávam preč. A ešte šanca, že by... A už toto nebude gól. Švedi prehrávajú 3-0. Tak to bolo vyrovnané na strely, hadzovania mali byť lepšie, držanie puku o mnoho lepšie. Tá tresty mali lepšie, nevadí. Náš bránka bol čistý štít, to bolo vidno, nedostal žiadny gól. Iba tie tresty, no. A ináč, výborne sa darilo. Pôjdeme do semifinále, neviem, kto nás tam čaká. A Nemecko. Slovensko bude hrať proti Amerike. Že Slovensko buď bude hrať o bronz, alebo o zlato. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, možno skakujeme do Slováky, my možno nie. A zatretíme my s Čechmi vo finále. Som Slovák, mal by som držať Slovákom, ale no, Češi sú doma, takže sa budú veľmi snažiť, aj keď Slováci budú taktiež trhať. Preto by som radšej chcel mať Kanadu proti ním hrať. A s Čechmi, keď takže o bronz hrať alebo o zlato. No najlepšie. Bola veľmi náhodná strela. 3-krát tyčku som počal, alebo 2-krát. A teraz to tyčko odrazilo. Kašni. Češi majú teraz veľmi dobrý káder na majstrovstvách sveta. Ideme ešte pozrieť na dojde, tak Češi pôjdu bomby. Češi a Švédi dajú tento rok na výhru. Prázdnu bránu. Je to gól? 1,8 sekundy. Do konca prvej tretiny dávame gól. Veľmi dobre. Ja mám trochu prestávku. Uvidíme. Ozvať sa vám po konci tohto zápasu. Takže na chvíľku dovidenia. Hrajú bez brankára, ale nedáme šancu. Už som sa vrátil, takže teda sme vyhrali 4-2. A sme aj my oslabení, aj Nemci, takže ako skala bol náš brankár.
Ináč. Komplexný hráč. Lesový, ten sa mi zdá, že hral začne. To go now until the Italian Grand Prix here in Mugello. One of the most challenging and spectacular tracks in the entire championship. Ideme do finále, neviem, koho stretneme. Stretávame Ameriku a Slováci vyhrali o bronz proti Nemecku 8-0. Keby to bola tak reálnosť, a čo musíme spraviť, že sme ďalej v finále? Reklamu! Takú známe prestávku. 55 sekúnd, už iba 45 najmä tomu, aby sme mohli hrať. Keď zapnite hru, môžete na vlastný tým, vlastný takú hrdinov. No čo? Chcem prispôsobiť, že chcem hrať Európu, Áziu, Afriku. Aj či chcem byť mužský tým alebo ženský. Vybrať klaxon. Aj tak. Mám obchod. To je Montreal, Toronto. To je klub ako čo. Tak. Musíme zahrať nejakým inakšími hráčmi. Takže ideme hrať v finále. Neviem, si prehrali 8-0. Bude dobre, keď to bude v reálnosti, tak. Krejčík, to mal byť asi. To tam napísali, aby dávali presné mená. To malo byť tak. Dáme v peknej hale. Trošku pozdržujeme. Pekne nás zobrali puk, otočil sa okolo nás. Čo nemôžeme dovoliť. A zobral nám predbranu, čo nemôžeme dovoliť. A je tu samozatný na Jana, poď. Tá trafame tyčku, od ktorej išiel puk mimo ihriska. Veľkú šancu nepremenili sme. Hamba nám, Češi. A to je šanca, že by. Ale Amerža to ešte stihli zobrať a ešte je tam šanca doražačku. A znova tyčka. Bola to, vyzerala vyražačka. My ešte mohli dorážať, ale bránkár to chytá. Dobre rozohrané a ideme nevystreliť. Vyhrávame a nevystrelíme. A ešte ďalšia strela, je to gól. Češi vyhrávajú 1-0 v tomto finále, to je jedno. Čiže sa budú snažiť, trošku sa to musia usadiť a vystreliť. Tak nič. A teraz musíme dať pozor, aby nedorazili to. Brankár to radšej chytá. Teraz musíme dobre rozohrať a dať to iba preč. A to sa nám aj podarilo. A prvá tretina končí stavom 1-0. Druhá. Trošku zaspatý. A hneď strela veľmi dobrá. Ešte tam nevystrelil. A mohli sme to, keď sme to zobrali, to veľmi pekný gol. A je tu prečíslenie, traja na nikoho a bránkar. Výborne chytá. Drží náš český tým. Češi dobre rozhrali, ja robím veľkú chybu. A na dorážačku tam ešte dopíkal. Aj tak nebol gol, čo je hlavné. Minecraft teraz nebudem hrať kvôli zlomenej ruke, že keď dojdu musím na mobile a myšlenočku tam potrebujem nielen ľavú ruku sa max pohybujem a palec mi nepomôže, keď chcem zabíjať draka a trafať sa s lukom ešte. By som rýchlo prihral, neby to bolo pekné.
Ale teraz musíme si dať pozor na prečíslenie. A je to, preto to bola veľmi slabá strela nášho brankára. 3-2 na strešu lepšie, na držme puku. Nás sme vo všetko vyrovnaní. Vyhrávame 1-0, tretia tretina sa začína. Spoza brány, takto pekne znova. My si znova poza brány, aspoň na tých 10 minút to budeme takto pekne vrtieť. Môžeme si nechať spraviť takéto chyby. Môžeme im nechať takéto výborné šance a vystrelili sme na brankára. Američanom dali veľký hit na body challenge podanie. To bol gol. To bol gol. No. Takto som tam prihral. On to tam dorazil ešte. Bola slabá strana. Ktorú to dorazil. Áno, došla mi zasilka. Ďalšia ochutnávka Tari drinku, takže ja idem preto má Segra. A ďalšie prečíslenie môžeme takéto chyby robiť. Tyčka a dorazil to tam. Češi asi tento zápas prehrajú. A vo finále, a je to gól. Pôjde sa do predĺženia, to vyzerá. 73 sekundy pred konca. Češi dorovnávajú. A tento zápas sa ešte môže rozhodnúť. A ešte je tam strela. A bude sa ešte rozohrávať pred americkou bránou. Nebudeme sa byť. Nemám toľko veľa prstov na bitie. A zle rozohrané, ale že by sme to ešte zobrali a už šanca na gól. To není. Ide sa do predĺženia. Sme lepší skoro vo všetkom, na dobe nebudú sa lepší nič. Predĺženie, musíme to dať 20 minút. Je predĺženie, takže je to šanca na doraženie. A nestrela. Nemôžeme ich nechať. A je tu prečíslenie. Teraz musíme dať pozor, je to prečíslenie a není. A hneď strel. Musíme rýchle strel dávať. To mohol byť aj faul. A nie je to gól. Pekne dohrnul. Ho dal Pospíšil. Pospíšil slovenský hráč, ale aj Češi mali Pospíšila. Dá sa mi, alebo neviem. Záchranný strešok, samozrejme. Češi nakoniec vyhrali. Bolo to 1-0 pri nás. 1-1 dorovnali. To vyhrali. Trafili tyčku a to tam prirazila. Potom 7,86 sekundy pred koncom dali druhý gól a pekne sme to dohrali. Nejaký balíček, ktorý sa odbalíme hneď. Ešte sme získali na arénu. Dobre. O to si môžeme dať čo spraviť, čo som si už spravil, máme 10. A nemám na nič. Nič. A čo vidíte, takto máme spravené. Teď máme takúto obrazovku, takúto halu. Teraz sú len takéto. To je tréningové zariadenie. Trénuje. Vidíme si odmeny, ktoré tu sú. A táto hra ma celkom aj prekvapila. Dodlží to máš ktorá je s týmto, tak tá najveľká najviac. A to je na mobile, je to celkom dobré, môžeš vlastný tým, môžeš to prispôsobiť, kde chceš hrať Amerika, kde môžeš hrať muži, tak ľahšie vieš sa vybrať, spraviť ostatné týmy. Si aj zahrať na NHL-ku. Môžeš zbierať čo hociaký si vieš vybrať, hociakú občiasnosť a hociaké hľadanie si vieš vybrať s tým hráčmi, vieš si zahrať. Takže túto hru by som mohol hodnotil na to, že to je mobilová hra,
A má to naplnené NHL 24, ktorá je iba na konzoli a na počítače. P24 je na počítače. To neviem zrovna. Vieš to robia len všetko z tej spraviť. Ohlatil by som to. 10 asi až tak moc ne. Ale 9 z 10 by som to dal. Takže 9 je táto hra ohodnotená. A to je koniec tohto videa. Čaute.